Bus Tarantus, zdraví vás Bostron u nového videa z Minecraft z OpenTTT. Aha, dobre, funguje to, len asi si to nevšimol. Ja som si už myslel, že mi nefunguje mikrofón. Keď to mám nahlas, ospravedlňujem sa, pretože OpenTTčko je úplne nahlas. Ja si to musím stíšiť. To je lepšie. Dobre, môžeme ísť hrať. Dáme si novú hru. Pre tých, kto nepozná OpenTTčko, tak je to Open Transport Tycoon Deluxe. Toto máte, to TTT je ten Transport Tycoon Deluxe. No a čo máte vlastnú spoločnosť a musíte v nej vytvárať autobusiky a také tie hovadinky, veď tu to vidíte v pozadí nejaké blbosti. Tak my ideme na to. Dobre, tu máme nejaký kodičík, ten necháme tak. Rozloha mora veľmi nízka, dáme si všetko na strednú. Počkaj, ne, bude nízka, bude nízka. Počet priemyslu bude nízky, veľmi nízky. Tu je normálny, dáme si normálny. Členitosť je rovný. Rieky stredné, dobre, tak dáme si generovať. Počkajte, som jak spustil. Jaká lokomotíva zabuzunčala. Tak poďme si nájsť mestečko. To má takú malú mapu. Dobre. A to je Bratislava. A Bratislava je veľká. Tak nepôjdeme do Bratislavy. Bratislava je moje rodné mesto. Ale predtým nezačneme. Kde je to nastavenie rozlišenie? Nastavenie príhľadnosti. Tak. Stromy to nechcem mať. Títo robia úplnú šarapatu, ale akože úplne vždy. Tam stromy nesnášam. Tak najprv som nejakú cestičku, samozrejme, keď sme si vybrali už tú Bratislavu, musíme nejak teda na divný sklon. No tak s tým musíme niečo robiť. Nie hory. Čiže tam sa vypisuje za blbosť. Toto by malo byť viac menej v pohode. Damn, je to v pohode, to je super. Divný sklon. To už dobrý. Tak, to spojíme ešte s týmto. Čo to nutné, ale tak my to sa dopracujeme k niečomu, čo je toto? Prečo sa otvoril železniču? Je mi nemyslím, že zase pílka. To musím nejakou stenou zvukotesnou obkolešiť, lebo ty mi tu vrtať budeš. OK. One tan tan din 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 dan din din din. Dobre, tento by sme mali, tu máme odbočku, ktorú som tam chcel mať, lebo to mi má hody náhodou. No to je jedno, niečo som to, prepáčte, zavrel, čiže môžeme dať sem. Aha. Kam mrsknem tú zastavku. No zastavočka pôjde sem. A sem. Dobre. To vyskakuje tieto blbosti, neviem, ako sa to vypína. OK, ty.
Dobre, už to je vypnuté. Snaď, tu máme budget ináč. Keď si nejaký čoho nevšimol, ktorý nepozná open cityčko. My si vytvoríme autobusy a vyrobíme si 4. Neposkať. Toto som nechcel. Dobre, tento autobus si dáme choď do sem. Ten takú veľkú obchádzkovú trať. Dobre, aby sme nemuseli robiť príklad, sme si klonovať vozidlo a klonovať v Clone Wars alebo niečo. Dobre. Automobil 1 odchádza. Automobil 2 odchádza. Automobil 3 odchádza. A automobil 4 odchádza. Toto tam nechcem mať. No už $20, super. Zarábame, počkať, ja blbec eur, 28 dokonca. To je už lepšie. Čo tam zabaliadil, to sa mi tam veľmi nepáči. Bratislava mi to nedovolí, to si robíš bžundu. To je divné. Čo som im tu robil? Nič. Tak toto. Tak cestu mi už dovolí, ale tak... No to je. Dík za Bratislava, že mi to už dovolíš. Cením si toho. Dobre. Sa nepáči autobusy, alebo čo? Dobre, mohli zvládať nejakú inú robotku, na ktorej by sme mohli zarábať. Bolo by dobre, keby tu dve rafinérie. OK. To je nejaká... Aha. Krava. Dobre. Tak tu máme uhláreň, hodilo by sa nájsť niečo, čo potrebuje uhlia. Nejaká elektráreň, nič. No, to by sa aj dalo. Keď sa zbadali to, čo je. Už v prvom dieli budú mať vláčik. Chcem jednotku a početku. Ten 5, ja mám rád 5. Aha. To dám zapnúť. Tak, op. Zmizni ty, divný tabulátor. Aj ty. Dobre, konečne. Sa ten mikrofón dám asi ďalej od pusy. Tak, toto je lepšie. Fail. Teraz som si vôbec nevšimal. No to už dobre. Ježiši. Počujte, tam furt vyškakuje. Keby nič napracel ma bukakovať. Čo sa mi nepáči na tejto mape. Je to proste úplne také poľujte. Musím stavať trať, ktorá bude
Ja nepôjdem od toho kopca. Ja to mám stopnúť, jasné, že. A určite nezabudnite napísať komentár, či chcete ďalší diel z tejto hry divnej, no není divná, len fyzika je troška divná. Dobre. Jop, to by sme mali. Ne. Tak. Nové vozidlá. Ten najlepší vlačík si kúpime. Koľko to stojí? 45 000 to máme. A vagón pre drevo tu je. Nezvykam, že ich dám 5. Keby ste nevedeli. Oh damn. Choď do sem. A choď do sem, ty divný vlačík. Divný vlačík. Ježiši. Píľaš pošta. Ne. Čo to tam? To sa nevyšlo. To je divné. 20%. Takú žľavú by som chcel mať. To sa oprava, rovne to kolečko vymení, alebo na oleju, lebo mne už fakt leze z toho na nervy. Jipi! Konečne to tam dorazilo. Po 200 rokoch. Také pomaly. To je zlé. Tak, kde by sme si mali ešte... Elektráreň. Členské teplice. To nebudem si moc blízko. Kde sme? Aha. A to je tak celkom aj rovné. Tak to by sme mohli urobiť, len či nám to dovolí budget. Budget? Dovolíš to? Jasne, že keď si požičate, požička nebude drahá. Dobre, ďakujem budget za túto informáciu. Budeme potrebovať aj na most. OK. Prepačte. To bolo asi trošku náľaz, keď tak nad tým rozmýšľam. Pam, parididam, paridibadidibadididam. Aha. Dobre. Vysportujeme most. Čo sa stáva most? No. Väčšinou takýto nebýva. A som takýto. Divné. OK, s tým nemám problém, že pôjdeme po hrane. Sice to divné, ale... Môžem, prečo som to necestával tak... Ale dobre. Tam ma otravuje píla, tu ma bude otravovať nejaká mucha v továrni, no. Skôr bzučanie. Tak. To by sme... To, čo je tu za umenie? Ten vlak sa bude portovať, alebo čo? To je tiež divné. Ježiši Kriste, prečo mi to vyskakuješ? Né. Ja neviem, má sestra. To neviem, čo tam robí, ale vzhľadom na svoj smiech asi nič neviem. Ty kokšo, nikde mi nedajú pokoj. Ešte, že tá mapa je taká malá. Čiže sme skončili. Sem poďme asi skôr.
Ne bomba. Ja sa to všetko verí do vzduchu. Žiadna nukleárna... A zase ten smiech. Alebo naopak, nukleárna bomba určite. Necháme, čo tam robila tá stanica. A to už nechajme tak, lebo ideme si postaviť vláčik na uhlie. Na tento šitný vláčik môj A4 párny, ktorý dokáže 128 km, to je dosť. Nepné. Ahoj, tabula z plátok. Trošku ti vrátim. No, až tak zase nie. Hoďme za nejaký taký malý budžetík. Do nového roku. Choď do ping. Choď do ping sem. OK. Ja zarába tento. Už nesie drevíčko, vidím, že ho má dosť. A koľko zarobí? Za drevíčko. Koľko zarobí? 37%, to není veľa. 4000. To je dosť. Zase by som si kúpil nový počítač. To sa má rád. Ja si to musím trošku Dobre, tak ideme sa pozrieť do Bratislavy. Jak to vyzerá? Vidím, že v týchto rokoch to nebolo moc dobre. Vedie iba rok 1951. To už prešiel rok. Ty kokos. No, dobre. OK. Takže čo by sme... Jak sa rozrastá Bratislava? Vidím, že tu stávajú nové domečky. Jupé! Čo by sme robili teraz? Mohli by sme... Mesto oslavuje. Je mi to úplne utentované. Neviem čo. OK. Môžeme spojiť tieto 3 mesta nejakou hromadnou železnicou. Čo poviete na to? Mohli, ne? Mohli, ale nemusíme. Ale my to urobíme. Nepije čo divný. Toto nedostane bez mojho povšimnutia. Čo sme to boli za umenie? Pseudofilné umenie. Tak stojí mi automobil v teste a prečo? Ale nechcem odstrániť. Prečo nemôžem odstrániť? Tak môžem aspoň vybombať. To bolo už lepšie. Tak. A urobíme tú zástavočku. Niekde na rovnejšom teréne. To by mohlo byť niekde. Počkaj, to sú ropné vrty. To čo je ťažička? To by mali byť Ale, myslím, že budeme obchodovať s ropou. Budeme ropní milionári. No, vidíte, aký je Bostron šikovný. Našiel ropu a hneď rafinériu. Dneska to bude asi nejaký taký zabezpečovanie peniaze. Vidí? Zarobili sme, mali sme 64 a teraz máme 67 000. Jupi! Vidíte, že sa nám darí? Tak,
No, teraz len tak poviem, že čo by sme asi mohli robiť v ďalšom diele. V ďalšom diele by som chcel urobiť lietadlo. Ale sa mi to nepáči. Viem, že to ide, ale my chceme byť ľudskosťou dokázlivý. To bolo divné slovné spojenie. Ľudskosťou dokázlivý. No ale tí, čo nevedia, čo som tým myslel, tak to znamená to, že aby sme boli aspoň trošku schopní príjmať tú fyziku, že my sme si z toho nerobili divnosť v tejto hore, lebo ona je celá divná, čo sa týka fyziky. Toto má byť akože čo? Hejme stranu, je si šikula. Vo všetkých ohľadoch len je v open titičku. No, a v ďalších miliard iných vecí. Hop. Dobre. No a vyšlo mi to. Super. Domeček pre vláčiky. Jej, Minimax by sa potešil. Samozrejme. Tohle už nepapajú. 45 000? Ja som postavila tam tie kolája. Ja myslím, že by sme si mali trošku požičať. Prečítam si. Taký pačučík. Potom im to budem splácať. Nové vozidla v vlakoch. Kúpiť vozidielku. A potom nejakú robku. Kde je robka? Tu je robka. A robka. Tu budeme si robiť čuchku. A ja sa pozrieme ešte, či to naozaj roba. Ale malo by. Zase taký blbec nie som. Jupi. Náš prvý vláčik. Oho. Čo to mi zarábajú nejaké vláčiky? Aha, teraz mi to budú vyskakovať tieto tabulátory. Uholná baňa. A sem pozrieť, aký budžetík nám dáva hento. To je sprosté. Alebo čo má znamená to, že to zaliezlo? Bol pokazaný, alebo čo? Lebo akože toto je vážne divné. Koľko nabereš? 16, 33, 36. No to vám... Je mi to úplne jedno. Ideš. Dobre, čo som spal do prestanice. No ne, to už hrávam. Dobre. Tak musíme sa nejako kde vlačik termostičku. Ktorý máme takú dlhšiu rovinku, potom taký menší kopčik a potom ide zase rovinkou. Skvelý dubbing vláčiku. To bol úplne ukážkový dubbing vláčiku. Musíš sa pochváliť. OK, už ide s ropou. To má nejakú pseudofilnú otočku, ktorá tam je kvôli divnému terénu.
Dobre, jak sa bude vyzerať? Kladí tam konečne ty vlakožrút. Už brzdí. No. Nep, 41%, to je dobré. A vykladá to. 5000, ale je to ropa. OMG, tu ropa neznamená nič. Ja sa pozriem koľko natáčame. Ježiši, my už natáčame 25 minút. Tak to som troška prestrelil náš termín. Dobre, tak... Ja by som vám chcela poďakovať ešte za 4 odbery, ktoré ste mi dali. Chcem sa ešte ospravedlniť za to, že dlhšie nebolo video, lebo som nemal čas a vypadával internet furt. Čiže nemohol som si niečo urobiť, čo som potreboval kvôli tomu natáčaniu. Dúfam, že sa vám ľúbilo. Nezabudnite dať nejaký pekný komentár, lajčík a keď nemáte, tak padajte dať odber. A ďalšom ďalej budeme teda robiť to lietadlo a už to strižiavam. Čiže dúfam, že sa vám video ľúbilo. Keď sa vám ľúbilo, nezabudnite dať like. A ja sa s vami ľúčim. Čus.